20. decembra 2024 sa na našej škole tradične uskutočnila Vianočná akadémia v podaní žiakov 1. a 2. stupňa. V programe sme si mohli vypočuť známe piesne, ktoré najmä starším učiteľom a rodičom pripomenuli ich detské časy na Vianoce. Záverečná akadémia na konci kalendárneho roka sa uskutočnila v školskej jedálni. Najprv vystúpili žiaci 1. stupňa, neskôr žiaci 2. stupňa. Takúto rozprávku by som si pozrel každý deň. No to áno, lenže na to naše máme všetko pripravené. Tak to poďme skompnúť. Stromček, Máme? koláček, Máme. šalát, Máme. kapra. Kapra? Na toho sme úplne zabudli. Na záver zospievali žiaci pieseň Tichá noc a pán riaditeľ zaželal všetkým krásne a požehnané vianočné sviatky. Aj my vám za televíziu Skul želáme požehnané Vianoce a nový rok 2025.
Aj našim žiakom, aj pani učiteľkám. Také to je takú všetci spolu, druhý stupeň, tak vám takisto prajem požehnané vianočné sviatky, aby ste ich prežili v láske, v rodinnom kruhu. A takisto je úspešný rok, nastavujúci 2025. A prajem vám teda ešte raz požehnané sviatky.